Sú miesta, kde počuť ešte ticho, ale hromy bijú dlho a mocné. Tu neopatajú sa pýchou a pozdravy ľudí sú vrúcne. Pohľad na lesy ťa poteší, chladné rána voňajú tak čisto. Pustý dážď tvár ti osvieži, nad kopcami je často misto. Tu žije sa naozaj skromne a všetko je väčšinou ďaleko. Na lúkach to všade žije, po vetrie nesie parfum bylina dreva. V krčme sa občas popije, pomoc blížnemu tu často treba. Také hore hronie, divoké a krásne. Také je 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 hore hronie, divoké a krásne.